Vítajte v našom podcaste, kde sa budeme rozprávať o spoločenských témach ako inokedy. Od mikrofónu vás zdraví Peter Zátroch a Marian Bublinec. Príjemné počúvanie. Dnes, keďže sa začalo tak trošku tiež v poslednej dobe hovoriť o pojem cirkev, tak skúsme si toto trošku nejako priblížiť, že čo to vlastne je tá cirkev, alebo väčšinou tak počujeme, že je proti niečomu, že tak sa pýtajú tých cirkevných predstaviteľov nejakých, že či to a ono, oni sa tak negatívne väčšinou nejako vyjadrujú k niečomu. Takže vlastne proti čomu tá cirkev je, alebo niečo k tomu. A ja by som ani tak nepovedal, že je to iba jav, ktorý sa týka možno, že cirkvi ako spoločenstva. Teda cirkev je spoločenstvo, keby sme tak jednoducho povedali spoločenstvo lásky, ktoré je zjednotené okolo Ježiša Krista. Čiže to je napríklad katolícka cirkev, ale a iné cirkvi, samozrejme kresťanské, čiže oni tiež majú ten vzťah ku Kristovi a to ich aj spája medzi sebou. Ale to ani tak nechceme celkom toto teraz riešiť, ale otázka je, ako si ja Peťo povedal, že čo vlastne mi spraví, alebo prečo je to tak, a nie len v cirkvi, ale vôbec všade, že mnoho razy sa vyťahujú iba negatívne veci. Mnoho razy sa iba čosi zakazuje, možno, že napríklad pri výchove, že môžeme ísť do škôl pozrieť. A tam tiež možno, že bude to, že toto nesmieš, toto. A ak áno, tak ak to budeš robiť, tak ťa možno, že vyhodíme zo školy. Hoci teraz je to problém tam zase v tom, že zase stratíme žiaka, stratíme dotácie, ale áno. Otázka je, že prečo je možno, že toľko negativizmu a ako si vravel, že prečo sa skôr, keď aj hovorí napríklad o kresťanstve, prečo skôr všetci vedia, čo to kresťanstvo, alebo čo ten Pán Ježiš, alebo čo tá cirkev zakazuje, alebo proti čomu je. Pretože keď sa spýtame ľudí, tak cirkev je proti rozvodom, proti potratom, proti homosexuálom, možno proti adopcii, proti antikoncepcii, proti všetkému. A možno, že je tu taká otázka, že či toto je charakteristika cirkvi alebo toho spoločenstva nášho, že stále sme proti čomu si a prečo vlastne nevieme povedať, za čo vlastne sme, že kto sme. Áno. Pretože je to oveľa aj zaujímavejšie, aj krajšie, aj také, myslím si, že oslovujúcejšie, keby sme vedeli povedať, že za čo som. Nie proti čomu som v prvom rade, ale v prvom rade za čo som, alebo o akých hodnotách, aké hodnoty chránim, aké hodnoty možno ohlasujem, o akých hodnotách hovorím. No ale vlastne, že o čo vlastne aj ide. Lebo ja si myslím, že aj to, keď si tak spomeniem možno do tých časov, keď sme boli menší, že sme sa tým tak dosť stretávali, že nám povedali, keď sme chodili do škôlky, keď sme chodili do jaslí, alebo teda potom do školy a tak ďalej, že čo môžeš, čo nemôžeš v tej škole robiť, že dávali ti nejaké tie pravidlá, nejaké tie obmedzenia, ktoré sú samozrejme aj v tom detskom, aj dobré síce, ale ty ich vnímaš ako zlé, lebo tebe furt akože daj si pozor, neskáč do mláky, nechod cez pod, lebo si roztrhneš nohavicu, no veď hej, len nám tam padla lopta, hej? Čiže ty chceš dobre, lebo sa chceš zahrať futbal, ale ste prekopli loptu k susedovi a nikto sa tam nedá dostať, len preliez plot. A keď prelezieš ten plot, čo ti mama zakázala, no asi si roztrhnul nohavicu, už potom bol doma akože zle z toho. Čiže my to možno tak aj vnímame, že to negatívne stále, že celý život ti niekto niečo furt zakazuje. Tam nemôžeš ísť, hen tam nemôžeš ísť. A vlastne tohto vlastne nejako tiež potom v tomto možno nejak vystupuje dopredu, že to je také vlastne nepríjemná organizácia, ktorá stále niečo zakazuje a ktorá je stále proti čomu. A ty to poznáš, tie zákazy, lebo to máš od malička, že žiadne lízatko, najprv obed a potom bude lízatko, alebo ja neviem, nejaké sladkosti. Čiže furt nejaké zákazy. No asi to je tak, že napríklad treba rozlišovať aj, že keď hovoríme o deťoch, tak hovoríme o deťoch a tam asi nie je až tak veľmi veľa priestoru na nejaké veľmi siahodlhé vysvetľovanie, pretože to dieťa, keď je maličké, tak má vedieť poslúchnuť a nemá riešiť to, že prečo by som ja mal poslúchať a prečo by som nemal. Ono to ani tak nemá, podľa mňa. Ono len niečo chce a to je celé. Čiže tam to dieťa má byť aj naučené normálne, keď má limity, keď má nejaké mantinely, tak je to veľmi dobré a dôležité nakoniec aj my všetci. Ale ako rastieme alebo dospievame,
tak možno, že aj v tých debatách, napríklad s rodičmi, alebo aj akékoľvek debate s niekým, kto už rastie, kto vlastne pomaly je dospelý, tak on potrebuje vedieť, a je úplne normálne, že prečo, on sa aj to pýta a právom sa to pýta, že prečo je tu teraz takýto, čo máme zákaz, prečo toto by som nemal robiť. A keď to my nevieme povedať, tak je tu nejaká dosť veľká chyba aj v našom uvažovaní a v našom premýšľaní, pretože ja napríklad ako dospelý kresťan by som mal vedieť povedať, že prečo niečo verím, prečo je to dobré, že práve toto verím, alebo prečo to ja považujem za dobré a prečo možno, že je dobré, že tuto je nejaký zákaz a že čo ten napríklad zákaz chráni. Že tomu by sme ešte prišli potom, lebo aj Pán Boh, keď prišiel, alebo keď sa tak zjavuje v starom zákone, tak sa zjavuje cez 10 Božích prikázaní, ktoré sú tiež vlastne skoro stále zákazy. Ale zároveň za tými zákazmi sa skrýva niečo veľmi pekné. Ale k tomu by sme ešte prišli, aby som ešte sa vrátil k tomu, že prečo my mnoho razy takto rozprávame, alebo prečo argumentujeme tými, že sme stále proti niečomu. Jednak, že preto, že si to neuvedomujeme, tie hodnoty, ktoré tu sú. Jednak možno aj preto argumentujeme tými mnohými, že nesmieš, lebo nám to tak aj trošku sa tak aj podsúva, že tá cirkev v podstate, alebo to kresťanstvo je len o tom, aby stále niečo zakazovalo. Hoci mám aj takú skúsenosť, napríklad, keď bol pápež Benedikt XVI, rok po zvolení bol vo Valencii, kde bolo stretnutie rodín, tak on tam prišiel už ako pápež a mal tam vlastne taký svätú omšu a homíliu a všetci boli prekvapení, niektorí milo, niektorí nemilo, že on tam proti ničomu nehovoril. V tej homílii nepovedal jedno negatívne slovo v tom zmysle, že my sme proti tomu. A na jednej strane niektorí kresťania boli prekvapení, že prečo neodsúdil možno radikálnejšie to zlo, ktoré je vo svete. Iní sa možno potešili, ale aj novinári niektorí boli prekvapení a pýtali sa ho v lietadle, že prečo hovoril tak, prečo nič neodsúdil. Áno. A on vtedy povedal také veľmi pekné slova, ktoré mi tak utkveli v pamäti, že on hovorí katolitizmus a môžeme povedať, aj kresťanstvo je pozitívna voľba. Áno. A už dosť dlho sme hovorili o tom, čo sa nesmie. Mali by sme začať hovoriť o tom, čo sa smie, za čo sme, aké hodnoty vyznávame. A ja som tam v tej Valencii mal možno, že 1 000 000 ľudí a 500 000 manželských párov, ktorí žili pekne. Tak prečo by som im ja nemal povedať, že tá ich voľba je dobrá, je správna a že my sme za tieto hodnoty a že ich podporujeme, že sa za nich modlíme. Čiže on to ako obrátil to takým úplne iným smerom, ako možno, že sa očakávalo, ale vedel to aj zdôvodniť, že vlastne my sme, ak má tu byť niekto pozitívny, tak sme to my, ktorí sme, dajme tomu, kresťania alebo veriaci. Čiže sme pozitívni v tom zmysle, že obhajujeme nejaké hodnoty, ktoré sú dôležité, ktoré sú vzácne, ktoré sa nedajú vymazať, alebo keď ich vymážeme, tak ideme aj proti človekovi. Takže toto všetko si myslím že je také dôležité. A to je teda jedna vec, že nám to podsúvajú. Druhá vec je, že my sami sa v tom niekedy utvrdzujeme. Mnoho razy sme pri tom ohlasovaní negatívni, mnoho razy sú knihy písané negatívne a stále si na niečo dávať pozor a zmeniť to naše myslenie, tú našu mentalitu, že skúsiť hovoriť pozitívne veci, skúsiť hovoriť o tých nádherných hodnotách a potom, kde si k tomu pridať, že preto, aby som si túto hodnotu uchránil, tak preto tu je takýto zákaz, preto toto nesmieme robiť, tak je dôležité zmena toho myslenia, zmena spôsobu ohlasovania, pretože my sami niekedy ohlasujeme dosť tak negatívne. A ešte som tam chcel tej Valencii povedať to, že je zaujímavé, keď som čítal niektoré komentáre k tomu, čo ako bol pápež Benedikt tam v tej Valencii, tak mnohé boli plné toho, že pápež bol proti tomu a nebola to pravda. Čiže už aj zo strany, či už
to je zo zlej vôle, alebo z toho, že to tak vždycky býva, že sa to lepšie predáva, tak to nasúkame, že proti čomu je cirkev, proti čomu je kresťanstvo a nenapíšeme celkom pravdu, ako to tam bolo. Že to tak skôr nejako vyhovuje. No tak ale vlastne vieme, za čo sme, alebo teda tí kresťania za čo chcú, dajme tomu, keď tam má viacej denominácií existuje, ktoré sú v tomto rovnaké, tak vlastne o čo ide vlastne? No tak ja si myslím, že keby sa niekto spýtal, že čo ťa charakterizuje ako kresťana, tak otázka je, že keby sa ma to niekto, alebo keby sa nás to niekto spýtal, čo by sme povedali, lebo toho pekára charakterizuje to, že pečie chlieb a záhradkára, že sa stará o záhradu a čo teba ako kresťana, tak my by sme mohli možno, že tak naivne trošku, ale mohli by sme povedať, že ma charakterizuje to, že mám vzťah s Bohom a tento vzťah ma naplňa radosťou a tá sa potom premieňa do toho každodenného života, do lásky k ľuďom, láske k prírode, láska ku všetkému krásnemu, čo je okolo mňa, ku tej nádhere. Čiže jednoducho mám vzťah s Bohom, mám z toho radosť a tá radosť potom sa rozlieva, mala by sa rozlievať a premieňať do tých jednotlivých vzťahov. To je v podstate to, čo asi by tak malo charakterizovať kresťana. A keby sme to tak robili, tak myslím si, že mnoho ľudí by tak vedelo tak sa tešiť z toho kresťanstva a možno, že aj po ňom tak byť taký hladný. Práve Orko Vácha, o ktorého myšlienkach trošku teraz debatujeme, tak on povedal, že takú myšlienku raz v jednej prednáške, že my kresťania nemusíme stavať mosty, lebo ľudia sa k nám brodia zo všetkých strán. Že netreba tie mosty, že keď raz prídeme s tým pekným, pozitívnym ohlasovaním tých hodnôt, tak ako tí ľudia chcú, majú o to záujem mnohí, hej, že alebo veľmi veľa ľudí, ktorí sú vyhľadovení po tej pravde. Ale prečo to tak málo potom teda ako vidieť? Lebo jednoducho v podstate aj vidíme, aj mnohí teda dajme tomu, možno tí kresťania sa navonok vyjadrujú tiež ale tak skôr by som odmietavo, že niekedy tam možno, že je aj taký ľudský strach, ktorý je zaobalený nejakým spôsobom toho kresťanského, čiže vlastne to nejako odpovedá, že lebo teda odvoláva sa na tú vieru, konzervatívne nejaké hodnoty a tak ďalej. A oni na to, dosť sa toto tiež akože s týmto žongluje. A nie som si celkom istý, či úplne ľudia rozumejú vlastne, že o čom sa bavíme. Vieš, lebo niekedy to príde, že vlastne je tam skôr tým taký skrytý strach. Skrytý strach z toho, že možno, že ten Boh potrestá, možno, že stratíme niečo a už to nebudeme vedieť nájsť. Čiže ako keby, ako nie, že od seba to odvíjame, ten osobný vzťah, dajme tomu s Bohom je osobný, čiže odo mňa sa to odvíja. A my to chceme tak trošku akože hodiť na niekoho iného, že od tých iných, hej, akože taký nejaký pomyselný strach, mne to tak prípadá, že v niektorých prípadoch to takto vyzerá, lebo vlastne nevedia vysvetliť, prečo nie, ale sú zásadne proti. No a to je presne si to teraz podľa mňa pomenoval, že nevieme vysvetliť, prečo nie, lebo ja tiež sa to toho tam zahraniam a nechcem to iba že na druhý, ale nevieme vysvetliť, prečo nie, ale som zásadne proti. A toto je chyba, že ja neviem vysvetliť, prečo nie. A som proti. Ja môžem byť proti, aj mám byť mnoho razy proti, ale musím vysvetliť prečo. A iba to povedať, že pretože sa to takto učí, pretože takto to je napísané, pretože toto a toto, to dnešnému človekovi, a nikdy to nestačilo, a dnešnému človekovi to už vôbec nestačí. A preto treba ako premeniť to myslenie a dať si robotu s tým, že preniknúť možno, že do tých vecí hĺbšie, aby sme pochopili, prečo to škodí človekovi napríklad a zároveň potom vedeli zdôvodniť aj to, že prečo je tu takýto zákaz. Svätý Ján Pavol povedal tiež takú zaujímavú myšlienku, že každé nie musí vychádzať z áno. To znamená, že ja musím najskôr vedieť, hovoriť o nejakej hodnote a potom poviem, ak chceme túto hodnotu zachovať, tak toto si nemôžeme dovoliť. Uh-huh. A takto by sme mali napríklad vysvetľovať alebo pristupovať aj napríklad 10 Božím prikázaniam, ktoré na prvé počutie sú tiež ako, že nesmieš, nezabiješ, nezosmilníš, nebudeš krivo prisahať, nepokradneš, nebudeš túžiť po manželke svojho blížneho.
Čiže nie. Ale 10 Božích prikázaní, tam máme ešte my celé písmo sväté a celé evanjelium a my niekedy vlastne hovoríme iba tieto veci. Lenže z toho písma svätého aj z evanjelia na to máme rozum a Ducha Svätého, ktorého si prosíme, aby sme dokázali my vlastne pochopiť, že prečo je toto nie a aké hodnoty nám to chráni vlastne to prikázanie. Keď sme už pri tom prikázaní, tak by som hneď chcel povedať, že už samotné ten úvod do tých Božích prikázaní, ako sa ho my učíme, ja som Pán Boh tvoj, nebudeš mať iných bohov okrem mňa, aby si sa im kláňal, tak tam v úvode hneď sme preskočili z písma svätého dôležitú vsuvku, lebo tam je, že ja som Pán Boh tvoj, ktorý ťa vyviedol z egyptskej krajiny, nebudeš mať iných bohov, aby si sa im kláňal, čiže my to tam vypúšťame, že vyviedol som ťa z egyptskej krajiny. Možno, aby sa to ľahšie učilo. Ale to je podstatné. Že najskôr Boh hovorí, čo som ja spravil pre teba. Dal som ti slobodu. Vyviedol som ťa z egyptskej krajiny. A preto dávaj pozor a dávam ti tieto dopravné značky, mantinely, aby si to nepokazil v živote. Uh-huh. Čiže už tu vidíme, že keď my vypustíme z dobrej vôle možno nejakú časť alebo nejakú aj krátku vetu z písma svätého, tak sa nám stratí niekedy tá podstata, to najdôležitejšie. Čiže keby sme tie Božie prikázania my nejakým spôsobom chceli teraz aspoň krátko si prejsť, tak je veľmi dôležité povedať, možno, že môžeme to spraviť, povedať tie hodnoty, ktoré oni vlastne chránia. Hej, aj to napríklad ešte predtým teda ma napadlo, že mne to prípada, že ako keby, akože veľa ľudí vie, teda, že nejaký desatoro existuje, 10, ale mne to stále prípada, ako keby sme hovorili stále len o 6. O 6. Stále ako, lebo tá šestka je akože s tou sexualitou súvisí a stále sa okolo toho sústavne len rozpráva, ako na verejnosti, ale vlastne najmä tomu tie ďalšie, že nebudeš krivo svedčiť, nebudeš kradnúť, a tak ďalej, to ako keby sme tam ani nemali. Hej. Aj to a potom aj to, že 10 Božích prikázaní, v podstate v písme je to ako dekalóg. Áno. 10 slov. To znamená, že skôr 10 rád. Hej? A my to máme už 10 Božích prikázaní. Niekde to tam nie je napísané takto, ale Boh nám dáva 10 slov, ktorými stvoril svet a 10 slov, ktorými ho riadi. Čiže veľmi málo. A je to nádherné, že nám to takto dáva a zároveň nás pozýva k tomu, že napríklad, keď si zoberieme tie prvé Božie prikázania, nebudeš mať iných bohov, aby si sa im kláňal. To znamená, že nedaj sa oklamať, jednoducho nerob si tých bôžikov, lebo ten Boh je jeden. Nesprav si ho ani z drogy, nesprav si ho ani z alkoholu, nesprav si ho ani zo žiadneho človeka. Alebo zo svojej práce. Zo svojej práce vieme, že svojej kariéry. Ako bolo, že teraz zrazu sme mali bôžikov narobených za komunizmu, že Lenin večne živý, to znamená božské atribúty mu pripisujeme nejakej mŕtvole, ktorá tam leží, ale sme ateisti, ale Lenin je večne živý. Čiže to sú veci, ktoré protirečia a Pán Boh nás chráni od toho, že aby si sa nestal otrokom nejakých nenormálností, hlúpostí, alebo aby si sa nestal otrokom závislosti. Čiže nesprav si iných bohov. Hej. Čiže to Božie prikázanie nám hovorí, že chráni ťa, aby tvoju slobodu. Áno. Lebo keď slúžiš pravému Bohu, tak si stále slobodný, ten ťa nebude zotročovať. Nevezmeš meno Bože nadarmo, to nie ide iba o to, že aby sme nenadávali, alebo teda, keď sa nahneváme, ide o to, že to Božie meno nadarmo znamená, že my si Pána Boha voláme na podporenie svojej mienky, alebo svojho názoru. Je hrozné. Skrývame sa za ňo. Je hrozné, keď napríklad, že bojovali aj druhej svetovej armáde, dve kresťanské armády proti sebe. Odslúžili si omšu a išli sa zabíjať vzájomne. No. Lebo Boh je s nami. To je vlastne branie Božieho mena nadarmo tým najstrašnejším spôsobom. Čiže Pán Boh nám hovorí, že ty sa neskrývaj, ty si nevymýšľaj, že ja mám podporovať tvoju vôľu, ale tvoje vrtochy, ale ty sa máš zamýšľať, že čo je Božia vôľa. Čiže nevezmeš meno Bože nadarmo. Spomni, aby si deň sviatočný svetil, teda chráni Boh tú slobodu toho človeka aj oddych. Že nauč sa oddychovať. Uvedom si, že aj bez teba ide tento svet, že jednoducho
Boh tu toto všetko drží a ty, keď jeden deň si oddychneš a budeš viac so svojimi drahými, o nič neprídeš a zároveň si uvedomíš, že bez teba to tu pôjde a bez teba to ide. Keď ty oddychuješ, spíš, tak Boh stále všetko drží vo svojich rukách a riadi to. Čiže oddychni si, vyspí sa. Čiže to sú tie prvé tri. Ale potom môžeme ďalej. Štvrté je o vzťahu k rodičom. Že vlastne nejaké rodinné vzťahy. Rodinné vzťahy, že Pán Boh nám hovorí, cti svojho otca i matku svoju, teda dávaj si pozor, lebo mať otca a mamu je obrovský dar a oni sú pre teba obrovským darom a ty si dávaj pozor, aby si nestratil k nim úctu vo svojom živote. Písmo sväté, Starý zákon hovorí, ani keď sa pominú na rozume. Hej. Aj vtedy máš mať úctu k tým svojim rodičom, čiže chrániť tých starých rodičov, aby sme si ich chránili a vážili. A takisto potom budú oni s tebou zase. Áno. Tie tvoje deti budú narábať. Ako presne je to o tom, tá hodnota. Potom hodnota ľudského života. Ľudský život je úplne nádherný a dôležitý. A je to základné právo. Nedá sa vrátiť. Právo na život. Nedá sa vrátiť. A preto nám Pán Boh dal prikázanie, ale ty nezabiješ. Ešte nezavraždíš, bolo vraj doslova. Že v seba obrane by som mohol zabiť. Ale to nie je vražda. Ale keď niekoho slabšieho, že vražda nevinného je hrozný, do neba volajúci zločin. Čiže Pán Boh chráni aj môj život chráni, lebo keď niekto rešpektuje prikázania, ja som si istejší, spokojnejší. Že keby niekto prišiel ku mne, že chcem u teba prenocovať, nepoznáme sa, ale ja nerešpektujem Božie prikázanie, nezabiješ, tak ako ťažko ho viem tak pustiť spokojne. A potom vlastne aj to, že v tom starom zákone vlastne bolo oko za oko, zub za zub. Hej? A to bolo vlastne akože taká latka hore, čiže vlastne nie je tá krvná pomsta, že všetci boli vymerali, že keď niekto niekoho... To bolo už zjemnenie. Zjemnenie práve, že sa to nejako posúva. No ale vlastne ono to je tá vzťahová rovina. Čiže lebo keď ja niekomu zabijem, alebo by som zabil, tak samozrejme oni to vrátia. Čiže to potom môže byť, ako to niekedy sú tie, aj v súčasnosti bohužiaľ nejaké tie konflikty vojenské, že nie a nie to ukončiť, lebo vlastne každý chce už potom vrátiť to, čo to spravil ten prvý a ten druhý chce zase vrátiť tomu prvému a vlastne nemá to konca kraja a vlastne je to katastrofa. To vlastne chráni tak toho iného, ale aj toho, ktorého sa to týka. Čiže obidvoch. Potom tam máme, že to 6. Božie prikázanie, čo sme už aj spomínali, že nezosmilníš, ale teda nám vlastne pomáha k tomu, alebo chránim toho druhého človeka, aby som sa nepozeral na ňo ako na prostriedok, ako na nejakú vec, ktorú si ja môžem využiť a odhodiť. Mám mať úctu k tomu človekovi, ku každému, aj samému k sebe, aj k druhým a to je úplne nádherné, keď vieme vytvárať vzťahy na základe vzájomnej úcty a nie toho, že aby som ťa zneužil a odkopol, ale že chránime jeden druhého a pomáhame si a máme nie potešenie, ale máme radosť tých vzťahov. Čiže je to nádherný dar. Preto je tu ten príkaz nezosmilníš. Tak ako nepokradneš, že chráni Pán Boh majetok, môj, tvoj, že dávajme si pozor. Chráni česť 8. Božím prikázaním. Chráni našu česť, aby niekto nemohol si spraviť a ohovoriť, osočiť ma. No nemohol. Môže to spraviť, nemal by. Mal by cítiť pri tom výčitky, že ja som niekoho pošliapal som mu česť, zničil som ho v podstate. Niekedy môžeme mediálne zničiť človeka tým, že na neho nakydáme. Áno. A on sa nevie brániť. Alebo keď sa aj bude brániť, ale... Už to nikto nebude veriť. Áno. Čiže Pán Boh chráni vlastne tú našu česť práve tým prikázaním. Chráni manželskú vernosť. Chráni nás pred závisťou 10. Božím prikázaním. Čiže len tak krátko sme chceli v podstate poukázať na to, že každý ten negatívny príkaz, povieme, že alebo zákaz, tak chráni nejakú nádhernú hodnotu a my, kresťania, keď o tom hovoríme, tak by sme mali najskôr hovoriť o tých hodnotách. Že čo je cieľom? Nezačať možno, že s tým človekom, ktorý možno, že nepozná Božie prikázania, tak ale nezačať s ním, toto sú, ale sa ho spýtať, ty si vážiš česť toho druhého, alebo ťažko, je to pre teba dôležité, alebo ťažko ti padne, keď na teba niekto nakydá, ohovorí ťa, osočím, povie áno. Lebo každému to ťažko padne. Tak vtedy môžeme povedať, no a preto je tu také Božie prikázanie, že toto nerob.
Dávaj si na to pozor. Hej, že aj v tom ohlasovaní by sme mali nejak tak zmeniť to myslenie a nejakým novým spôsobom, staronovým, pretože Pán Ježiš to takto robil. Asi som nenašiel v Evanjeliu nejaký taký zákaz, že toto nesmiete robiť. Že Pán Ježiš pozitívne povedal, toto robte, choď a rob podobne. Keď sa ho pýtali, kto je tvoj blížny, choď a rob, alebo zamier na hlbinu. Čiže on vlastne vždycky pozýval k nejakej pozitívnej, také dobrej činnosti, že tak vyzdvihol to, že poďme tým smerom. A vždycky sa tak zvláštne, niekedy až tak čudne sa tak spýta, že čo chceš, aby som ti urobil. Uh-huh. Potom to bolo všetko zjavné, ale on sa to pýta. Teda vlastne pýtaj sa na názor ako keby toho človeka, že čo chce. Čo chceš. A vlastne, aby on reagoval na to, že dajme tomu niečo, tú svoju voľu prejavil. Napríklad to bolo pri Slepcovi, aby som videl. Hej. A to je tiež také, že vyjadri ty, čo cítiš, čo potrebuješ, že niekedy nám nakoniec aj psychológovia nám povedia, že je veľmi dôležité pomenovať svoj problém. Že nejde len o to, že Pán Boh vie, Pán Ježiš vedel, že to bol slepý človek. Ale aby som ja vedel pomenovať, že toto je môj konkrétny problém a vtedy sa ho najľahšie viem zbaviť. Kým si to nepriznám, tak ja sa ho nikdy nezbavím. Všetci chcú, aby som sa ho zbavil, ale ja nechcem, ja si ho nechcem priznať. Uh-huh. Takže Pán Ježiš nás vedie aj týmto smerom. Ďakujem, že ste počúvali náš podcast. Tešíme sa na ďalšie pokračovanie. Do počutia. Do počutia.